Pre mňa to bol šok, že som vôbec dostal takúto príležitosť, lebo však presedlať z motokary do takéhoto výkonného naozaj auta je fakt akože veľký skok. V tom Rechbergu to bola fakt naozaj veľmi pekná trať, veľmi dobre zorganizované to bolo. Mal som tam aj ťukačku s bariérou, čo akože učíme sa, ale tak všetko dobre dopadlo. Ďalej, keby som to mal tak nejako zhodnotiť, či už to boli tá Ústecká alebo Korčina. Obe to boli akože pekné trate. Tá Ústecká mi menej sadla ako tá Korčina. A zase v tej Korčine to počasie nám veľmi neprialo. Bolo to také trochu na mokrom aj docela. Áno, stade mám tiež vlastne druhú stranu. No a teraz Ožďany, akože super je počasie, pekne slnko vyšlo. Mne sa táto trať veľmi páči osobne, aj mi sedí a preto takéto výsledky zatiaľ. Petr Hrebíček, Jakub Bublik, Sebastian Pastor a posunieme sa.
že s celým víkendom som vlastne spokojný. Svietilo nám slnko, aj keď to chvíľu vyzeralo, že bude teda pršať. Snažil som sa vyvarovať týmto retardérom aj zabranám, čo sa mi úspešne podarilo. S výsledkom som spokojný, aj keď akože radšej by som bol za výhru, ako tam, kde som sa umiestnil, ale aj spokojný som. Auto bolo vynikajúce. Ideme ďalej.